Áno. Viete vy nám ukázať, ako urobiť naozaj, že správne drep, lebo mne to prišlo, že celý článok bol venovaný drepu, že to je alchymia, že to je veda urobiť dobrý. To ukážte nám to. Môžem tu? Na stole. Tu. Takže to urobím to s vami? Hej? Môžeme spolu, hej, jasne, to bude lepšie. Ale musíte mi popisovať, pozor, že... Pozor, aby sa ti nenatrhli. Čiže prvý dôležitý je postoj, hej? Postoj bude na šírku ramien. Počkaj, tento je zlý. Toto je zlý, jasné, treba sa spriamiť. Postoj je na šírku ramien, že jemne širšie, špičky budú smerovať mierne von. Špičky von, povedal. Tak. Že postoj máme... Mierne, maličkovú stranu musíš zapojiť do toho, chápeš, cez maličky a jak idú do teba, čo športovci? Tešia sa, lebo by nevedeli urobiť drep, zámerne som vás nezavolal, lebo by ste sa tu odstrelili. Chlapci, my chodíme na box teraz dvaja, tak dávaj si pozor. Je to vidieť. Fúha. Celý ten pohyb by sme mali začať bokmi, že posúvam najskôr boky vzad, a kolo natlačím mierne od seba, a potom sa začnem zvážať, ruky tlačím pred seba. A tak to má vyzerať? S výdychom sa znova staviam. My sme robili v škole toto, že? Dobre? Nie. Zle. Dobre. Tak? Tak. To je také ťažké, je... na toto treba chodiť do školy. Nie zrovna do školy, ale ideálne možno do takého crossfitového. A čo by mi to teda malo dať, ak urobím správne drep? Jeden je ten... málo, Vlado, tak to Ale keď urobíš aspoň jeden, tiež je to úspech. I keď mi celkom stačilo. A dôležité je tam zapojiť to svalstvo, ktoré by sme zapojiť mali. A v podstate by sme mali udržať váhu na petách a vzadu, aby to bolo v podstate čo najprospešnejšie, aby sme nezaťažovali príliš kolena, aby to bolo nejakú tú trvácnosť, aby sme neurobili iba jeden drep, ale aby sme ich urobili viac. Treba využívať tréner, alebo robiť zlé cviky je viac na škodu ako... No, pardon, keď môžem do toho vstúpiť. Ja som išla do fitka, prišla som a ten tréner si ma vyskúšal, ale... Potom som pochopila. Zobral takú loptičku a hodil ju na zem, hovorí, Ježiš, prepáč, mohla by si ju zdvihnúť? A ja som, vieš čo spravila, to, čo robia všetci zlé. Hrdíme sa, že sa vieme, bez toho, aby sme ohli kolena, zohnúť celý takto na zem. A on že, na čistá peťka. Hej, to je presne to, že keď ideš niečo zdvíhať a spravíš to bez pokrčených kolien a... len sa takto ohnieš, tak to je absolútne to najhoršie. Hej, ale musím povedať, že pri Zdenke mal naozaj odvahu, keď ti hodil loptičku, že zdvihni mi ju, lebo... Ale v pohode, ja zasa som... Normálne by to nemuselo dopadnúť dobre. Nie, ja som pokorná. Čo sa takýchto vecí týka, som pokorná. Marián Hamel, fit tréner, ďakujeme veľmi pekne. Nech sa darí veľa úspechu. Dobrá,